Bratislave Veľký Peter všetky siete porieši. Má doma pitnú vodu, iste každého poteší. Oficiálne pripojenie nie je žiadnym problémom. 30 rokov sa venujeme naozaj rôznym prúserom. Každého z nás občas v bruchu tlačí. Na čo sa tu budeme hrať? Pripojíme vás na kanalizáciu, nech sa páči, to sa bude dobre srať. Ak sa vodomero život točí, poruchám sa venuje tiež. Stačí naše číslo vytočiť.